Takže čaute, dnešné videá, v tomto videu sme zase na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Ak sa ti tieto videá páčia, tak zanechaj ten like a ak si tu náhodou nový a nemáš tu stále odber, tak daj ten odber, zapni notifikácie pre viac podobného FIFA 21 kontentu, aby sme dali 10 000 odberov na tomto kanáli do konca roka. Ak ma chceš samozrejme ešte náhodou podporiť, môžeš sa stať aj členom kanálu, stačí mi tlačítka pripojiť sa dole pod videom, odomkne ti tu rôzne výhody a tak. Takže dneska, ľudia, čo tu máme? Máme tu samozrejme dneska štvrtok, takže poďme sa pozrieť, čo vyjde za content, predpokladám, že bude Merky Matchups a tiež, čo ešte predpokladám, aby som vám ukázal, teda nie predpokladám, viem, keďže nám to EA sama oznámila, je, že tuto, keď proste oznámili prvý tým Rulebreakers, tak proste tu dali, že Halloween a Day of the Dead sa tiež vracajú do FUT z Squad Building Challenges, čiže s SBCčkami a novými Objectives, kde budú nejaké dresy, štadióny a peky. A začína to 29. oktobra, no a dneska samozrejme máme 29. oktobra. Čiže dneska to začne, dneska budú nejaké Halloween Objectives, alebo SBC, alebo niečo aspoň. Takže na to sa teším, na to som zvedavý, že čo to bude zač, čo nám vydajú dneska. A tak, ešte predtým, ako sa ale vyhrneme na 19. hodinu, tak tu mám na tomto účte Rivals proste nejaké odmeny, lebo som hral s Freakom Coop a dalo mi to proste body. Takže poďme si to otvoriť a sledujte, ak nám padne teraz Ronaldo, OK? Ste pripravení? Poďte, 5. úroveň, to čo bude? Ľudia, otvoríme si jeden balík. Jeden 15 kapek. Bacha na to. Sledujte, jak tam vylezie ten Ronaldo. Sledujte to. No nič, každopádne. Zajtra samozrejme. Počkaj, čo to je nejaká chyba, nie? Tým 1 teď nájdete v balíčkých po dobu 23 hodín. Asi preto, lebo sa menil čas. Takže čo, o 18. už nebudú padať, ale noví budú padať až o 19. Lol, uvidíme. Každopádne, dobre, pomaly otvoríme tento pack. A samozrejme zajtra bude veľký deň kontentu, lebo vyjde samozrejme druhý Rulebreakers team, možno nejaký nový objektív, SBC, I don't know, uvidíme. Takže z tohto, normálne chalani, neverím tomu, čo sa práve stalo, nedostali sme ani board. Nedostali sme ani board, to čo je? Čo sa to stalo s tým účtom? To snad nemyslia vážne v jej. Ale 1500 coinov, zíde sa, OK. Takže 19. hodinu tu budeme mať každú sekundu. Takže samozrejme, dneska od 19. začína aj ten event EA, samozrejme, ak náhodou neviete, tak proste môžete získavať tokeny, hej, proste teraz túto to aj promotujú, takže dneska od 7. proste, takže keď to budete sledovať 1 hodinu, tak dostanete ten token a môžete to vypnúť, takže odporúčam vám to potom ísť pozrieť, keď dopozeráte video. A tak, takže máme 19. hodinu, poďme sa pozrieť, či vydali teda niečo s Halloweenom, alebo niečo v tom zmysle. Vyzerá, že ešte sa to nerefreshlo. Jo, vyzerá, že asi sa ešte Objectives nerefreshli, ale možno hej, uvidíme. Pozrieme to ešte raz. Toto tu všetko bolo. Šílená vieda, toto je ono, ľudia, toto je nové. OK, takže toto je jediný nový Objective, čo vyšiel dneska. Takže poďme sa na neho pozrieť. Takže šílená vieda je tuto presne na týždeň. Vítejte v laboratóri. Proveďte nejaké experimenty a získajte neobchodovateľné odmeny v zájmu viedy. OK, čarodeničský kotel dostaneme ako trofej. Celkom cool, ale je to funny, no nič, takže čo to máme? Prihrajte na gol v troch rôznych zápasoch Squad Battles na minimum tížnosť poloprofesionál nebo v Rivals s max hodnocením tímovej souhry 50. OK, takže 50 chem max. To sú akože cool požiadavky, to sa mi celkom páči, to ešte neurobili. Odehrajte dva kooperatívne zápasy v režimu Rivals, easy. V režimu Squad Battles na min obtížnosť poloprofesionál nebo v Rivals čelte 3 góly hlavou. A prihrajte na 3 góly v libovoľném režimu FUT z hráči, ktorí že majú min 4-hviezdičkové hodnocenie finty. OK, nedostanete už nič neuveriteľné, dostanete len pár XP, dostanete dres, štéma štadiónu, choreo, domáci dres. OK, ako tie dresy sú celkom pekné, musím uznať, hej, akože neoplatí sa to nejako robiť, že proste, lebo je tu pek alebo niečo, není tu pek, takže ale spraví sa to easy proste, hej, ako, ale nič extra, nič neuveriteľné, lebo proste je to iba Tifo a nejaké chorea a neviem čo možné. Takže poďme sa pozrieť sem, OK, tu nevyšlo nič nové. Dobre, tieto týmy, kedy to končí? Aha, teraz to končí, takže vyhrá italský intelekt, ten som si vybral aj na hlavnom účte, takže very nice. Dobre, poďme sa my pozrieť na SBC, poď jej, niečo ste vydali snad, že? Minimálne merky matchup samozrejme vyšli, takže poďme sa pozrieť, či niečo vyšlo. Sada turecký den republiky? Dokončením týchto výzev získate sadu turecký den republiky. Znak, choreo, téma štadionu. Min bronzová, jeden stříbrný, šibu min 2.
Akože nie je to nič ťažké, ale aj tak budete sem dávať 33 hráčov za to, aby ste mali pár chorej, téma štadionu znak. Akože kým nie ste Turek, tak to nerobte. What's the point? Ďalej, preštýždňujú zápasy, takže vyšli samozrejme merky matchups, je to tu na týždeň ako vždy. Balíček zácnych hráčov Elektrum, čo je samozrejme 30 kápek, takže poďme sa pozrieť bližšie na to, čo tu máme. Takže New York City, New York Red Bulls, malý prebočený balíček zlato stříbrných hráčov, potom tu máme balíček smíšených hráčov, potom tu máme malý prebočený balíček zlatých hráčov a prebočený balíček hráčov Elektrum. Zase nie sú moc dobré peky toto. Toto vôbec nie sú moc dobré peky. Nič moc nesmierne merky matchup. Ukáž tie požiadavky. 74 rating, 75 rating, 77 rating. Tieto sa mi zdajú aj relatívne ťažké a aj nič moc peky. Takže tieto merky matchup celkom nič moc dneska sa mi zdajú. OK, a vyzerá, že to možno bude všetko. Vyzerá, že to bude možno všetko. Takže vyšla jedna nová SBC, teda dve, keď teda to majú merky matchups. Tuto samozrejme nič. Tuto samozrejme nič. A vo vylepšeniach predpokladám, že tiež nič. OK, čiže vyšlo nám tu hento, vyšiel ten objektív, čo sme pozerali už. Pozriem sa na Twitter, či náhodou som niečo ešte neminul, ale myslím si, že nie. Myslím si, že sme pozerali všetko. Job na Twitter absolútne nič je nezavesila teraz, takže nič. Každopádne môžeme sa pozrieť len na Footbin. Na tie SBCčky, čiže vyšli tieto dve. Poďme spraviť keď tak nejaký ten merky matchup, aspoň dajme tomu. Čo tu máme, čo by sa dalo spraviť. Bundesliga dvaja hráči, 77 rating týmu. No, skúsime toto, ľudia, skúsime to. Je tu 85 chem, takže možno to bude dosť veľký problém, lebo ja tento klub nemám nejako plný, ale pokúsime sa. Pokúsime sa o to, takže čo potrebujeme? Lipsko, že? Lipsko a neviem čo. Mönchengladbach? OK, máme tu. Dobre, tak jeho môžeme dať sem. A poďme skúsiť Bundes hráčov, čo najviac tam pohádzať. Hociakých. Napríklad, OK. A nejako to obstavať. OK, tak možno to nebude až taký problém. Možno to fakt nebude problém, možno to bude pohodička. Možno aj celý Bundes postavíme na ferovku. No kapa. Možno no kapa fakt, hej. Akože why not, OK. Dobre, šupneme tu všetko, ty vole. OK, LZ-ko. Tu dáme hocikoho. Dáme zlatého hráča. To je jedno, šup. Chemistry bude vychádzať, ak to bude full Bundes. Jop, pohoda, dáme tu dvoch rotov, OK. A už len SOZ-ko a máme to vybavené. Jop, a stačí nám aj bronzák kľudne. A možno to môže byť bronzák hociaký doslova. Dáme fakt, že bronzáka. Let's see. 76, potrebujeme 77. 76, poď. No takže by, bronzák nebude stačiť. 77 na to nedá, hej. OK, tak musíme tam dať silvera. To je jedno. Hociaký. 65-ka nestačí. 67-ka nestačí. No tak poď, už to ukončíme. 70-ka nestačí. Tak dobre, tak čo, tam musím dať golda? Predsa len tam musím dať gold hráča. 72-ka, 73-ka. OK, môžeme tu dať jeho. Dobre, vybavené. Vybavené. Takže hotovo, toto si postavíme. Toto si submitneme. A otvoríme si rovno ten balík. Takže let's see. Dneska nič nejaký neuveriteľný content. Tie merky matchups klasika. Tie objectives, není tam ani pack, takže nič moc. Chápem, že veľa vás to asi nebude zaujímať. No walkout, no board z tohto packu. Každopádne, takže tak. No, takže samozrejme, dneska proste kvalitný content, keďže same dresy a chorea nám vyšli. Takže nič neuveriteľné, ale zajtra snáď bude niečo mega. Zajtra sa dosť teším, keďže bude piatok. Takže uvidíme, čo bude zajtra, na to sa dosť teším. Každopádne, ak sa ti video páčilo, zanechaj ten like, nezabudni zanechať odber, zapni sa, keď chce pre viac podobného FIFA 21 contentu na tomto kanáli. Ak ma chceš na to podporiť, môžeš sa stať aj tým členom kanálu, stačím tlačítka pripojiť sa dole pod týmto videom. Díky všetkým za podporu a čaute.